Nie je neskoro na investovanie do zbrojárskych firiem. Vo veľa investičných komunitách a fórach sa rieši napríklad nedávny vstup spoločnosti CSG, čo je Čechoslovak Group, najbohatšieho Čecha, pána Strnadu, ktorý vlastne túto firmu dal na amsterdamskú burzu a prišiel si pre veľmi zaujímavé historické IPO. Ale ja sa teraz pýtam, že či táto firma je za správnu cenu a či sa oplatí investovať do týchto zbrojárskych firiem. Aktuálne by som možno išiel do tohto trhu formou nejakého širšieho ETF-ka. Nešiel by som do individuálnej spoločnosti, pretože už ako aj začala vojna na Ukrajine, ktorá trvá už skoro 4 roky, tak veľa firiem sa už zviezlo na tejto vlne a tie firmy dokázali vyrásť. To neznamená, že v najbližších rokoch zbrojársky priemysel nebude zaujímavou formou investície, ale skôr by som tam išiel formou nejakého širšieho ETF-ka a samozrejme najlepšie by bolo obchodované v eurách na nejakej európskej burze.